Takže ľudia, to je kanál Piesomila Šumiený. Tam je Šumiena. Tu je Šumiena, ako pozera Rostomilo. Táto tu čo je, tu žere. A potom týchto dvoch, to sú... Aj tu je jeden. Potom týchto dvoch, Piesomilových chlapcov, ktorých porodila Šumiena, tak tých, má sestra s mamou pôjdu dať do takej superzo. A prečo vlastne sme tam ich chceli dať? Chceš ich tu mať milión? Asi nie. A Ena, povedz. Preto, lebo zasa by sa spálili. Aha, takže preto... A prečo som Elena? Takže preto... Lebo nie som Elena. Takže preto... Venčo na obrazové. Takže preto ich dáme do superzo. Takže ich takto tu pohľadám. A ešte aj mňa. Mohli by sme im dať... Ale akí sú roztomilí. Aj tento je roztomilý. Toto ešte... Elena, nedávaj ho príliš blízko k kamere. A ukáž ho na kameru. A nepríliš blízko. Je strašne roztomilé. Možno aj tohoto dáme do superzo, neviem. Nie, najprv dáme dvoch. Tohto dáme až ako posledného. Aha. To je najmladší, ale... Ešte by sme im mohli dať toaletnú rolu jednu. Týmto dvom. Pijem. Takým dámy tu máte. Takže tak, Jaman, ty zatiaľ dovidenia Piesomilom a zatiaľ ahojte.